Telefóny majú zapnuté non-stop a po výzve vyrážajú ihneď do terénu. Vždy bez nároku na odmenu. Takto fungujú dobrovoľníci z občianskeho združenia Pátrací tím Východ. Tento rok sú na pátračkách častejšie. Pomáhajú záchranným zložkám a rodinám hľadať nezvestné osoby. Aj rušne vodič Marek počas dňa riadi železný kolos na koľajniciach a neraz večer sa vydáva pátrať. Najnáročnejšie je podľa neho hľadanie detí. Je to dosť citlivá téma aj skrz toho, že mám doma 3 malé deti. Takže beriem to z tej inej stránky a idem určite naplno a čo to dá. Za prvých 5 mesiacov tohto roka boli v teréne už viackrát ako v lani. Za sebou majú už 42 výjazdov a našli 16 ľudí, viac detí a mladistvých. Je taká doba, že tá moderná technika, počítače, to všetko už je také, že nemáme kamarátov, nemáme spoločnosť, proste uzatvárame sa do seba. Prosím. Dobre, idem, vyrážam. Tušíte, keď idete na výjazd, že kedy sa vrátite domov? Nie, niekedy ideme na 2 hodiny a prídeme o 10. Ťažko povedať, nikdy nevieme. V priemere idú do akcie najmenej 10. Tých, čo sú v teréne, doplňa ešte Kristína Nikola. Aj keď je na vozíčku, je predtým dôležitá. Našla som aktuálny komentár. Stanislav by sa mal hľadaný nachádzať v Českej republike niekde. Ma to strašne poteší, že som mohla aspoň na diaľku pomôcť tomu človeku a ja si toto veľmi cením, že vôbec niečo také existuje a že môžem byť toho súčasťou. Na východe je už 100 dobrovoľných pátračov. Tie termodróny vo tých zarastených lesoch už nám tak veľmi nepomôžu, čiže sú napomocné aj tie pešie týmy, čiže radšej 2-krát prejdem a viem iste, že tam nič nie je. Posledný ťažký výjazd mali len pred niekoľkými dňami. V lesoch nad Kysákom hľadali turistku. Pátranie sa skončilo smutne. Našli ju bez známok života. Diana Murdziková, Slovenská televízia.